Vítajte pri videonávode na hru WTF Kto píše. Je to jednoduchá party hra, v ktorej cieľom je vytvoriť čo najvtipnejšiu kombináciu kariet, doručených a odpovedí. Hra je určená pre 3 a viac hráčov vo veku 18 a viac rokov a jedna partia vám zoberie cca 20 minút. Poďme sa pozrieť na pravidlá hry. Karty si rozdelíme na dve kôpky. Karty doručené a karty odpovedí. Zároveň si určíme rozhodcu, ktorým sa podľa pravidiel stáva najstarší hráč. Teraz si ukážeme, ako sa hrá klasický mód hry. V klasickom móde, ktorý je v pravidlách nazvaný normálka, si každý hráč zoberie z kôpky odpovedí 7 kariet a rozhodca si navyše zoberie jednu kartu z balíčka doručené. Rozhodca nahlas prečíta svoju kartu z balíčka doručené a položí ju na stôl lícom nahor. Potom všetci hráči okrem rozhodcu vyberú svoju najvtipnejšiu kartu, ktorá by sa k tejto hodila ako odpoveď a zahrajú ju lícom nadol. Rozhodca zoberie všetky karty odpovedí, zamieša ich a postupne ich prečíta jednu po druhej. Potom si vyberie tú, ktorá je pre neho najvtipnejšia a hráč, ktorý mu túto kartu dal, sa stáva víťazom kola a vezme si kartu doručené ako víťazný bod. Karty odpovedí pôjdu na odhadzovaciu kôpku a hráči si dotiahnu z doťahovacej kôpky tak, aby mali všetci znova 7 kariet. Hra takto pokračuje tak dlho, pokým vás to bude baviť a hru vyhráva hráč, ktorý získal najviac doručených kariet. A v čom je teda odlišný variant Urob si sám? Pripravíme si znova 2 balíčky kariet, doručené a odpovede. A každému hráčovi sa rozdajú po 4 karty z každého balíčka. Znova si určíme rozhodcu. Každý hráč si vyberie najlepšiu kombináciu kariet odpovedí a doručené, ktorú má na ruke. A tu položí na stôl lícom dole. Nám sa osvedčila metóda, kde rozhodca zavrie oči a každý z hráčov postupne zahra svoju dvojicu lícom nadol. Rozhodca vytvorené kombinácie postupne prečíta a vyberie si najvtipnejšiu kombináciu z nich. Hráč, ktorý túto kombináciu vytvoril, sa stáva víťazom. A to je celé. Veríme, že pravidlá boli zrozumiteľné, každopádne keby vám niečo nebolo jasné, neváhajte nám napísať. A vidíme sa pri ďalšom videu. Čauko.